Som veľmi rád, že môžem dnes z tohto miesta k vám prehovárať. Dúfam, že to, čo poviem, bude mať hlavu a petu. Prichádzam k vám s jednou jednoduchou a dúfam, že zrozumiteľnou pointou. A začnem takou otázočkou. Našiel niekto z vás v Biblii nejakú skratku? Myslím, nejakú slovnú skratku. A teraz nemám na mysli skratky biblických kníh, ktoré sú uvádzané pri odvolávkach, pri odkazoch. Mám na mysli normálne skratku v biblickom texte apod, napr, ai, tj a podobne, ktoré používame aj v slovenskom jazyku. No, neviem, či ste si to niekedy všimli, ale tak na úvod, na upútanie vašej pozornosti poviem, že ja som jednu skratku v Biblii objavil a našiel som ju v knihe Ezdráš v 4. kapitole v 11. verši, a konkrétne v katolíckom preklade. Takže na preklade záleží, ale tá pointa sa tým nejako nevymaže, ako uvidíme. Ezdráš 4. kapitola verš 11, čítam teraz z katolického prekladu. Toto je odpis listu, ktorý mu poslali. Kráľovi Artaxerxovi, tvoji služobníci, ľudia spoza rieky a atď. Roháček má. Toto je odpis listu, ktorý mu poslali kráľovi Artaxerxovi, tvoji služobníci, ľudia za riekou a tak ďalej. Podobne uvádza aj ekumenický preklad, pokiaľ máte otvorený ten. A nie je až také podstatné, že či tu zrovna má byť skratka atď, alebo plnoslovné vyjadrenie. To, čo mňa zaujalo, je, že Biblia na tomto mieste používa na Bibliu relatívne neobvyklý výraz a tak ďalej. To isté slovo nachádzame o pár veršov ďalej v Ezdrášovi, v 4. kapitole vo verši 17. Teraz to prečítam pokojne z ekumenického prekladu. Čiže tá istá 4. kapitola Ezdráša, z 11. verša sa posunieme do 17. Král poslal kancelárovi Rechúmovi, Pisárovi, Šimšajovi a ostatným ich spolupracovníkom, ktorí bývali v Samárii, a iným v záriečí túto odpoveď. Pokoj a tak ďalej. No a ešte raz toho istého Ezdráša v 7. kapitole, verše 11 a 12. Toto je odpis listiny, ktorú dal kráľ Artaxerxes kňazovi Ezdrášovi, zákonníkovi, znalcovi hospodinových príkazov a nariadení pre Izrael. Artaxerxes, král kráľov, kňazovi Ezdrášovi, učenému v zákone nebeského Boha, pozdrav a tak ďalej. A tak ďalej. Stručnosť. Písatelia poslaných listov, o ktorých tu čítame, alebo aspoň písateľ biblickej knihy Ezdráš, ktorý o týchto listoch hovorí, skrátka záležitosť skrátia a prejdú in medias res. Vynechajú nejaké formality, nejaké zdvorilostné reči a prejdú priamo k veci. Nie je vám to sympatické? Proste a tak ďalej. No, keď sa pozrieme na tento kontext, ako sa to vezme? V tom prvom čítanom texte, v tom Ezdrášovi 4.11, totiž nejde len o taký hociaký list. Je to ponosa. Je to sťažnostný list. Je to list protivníkov židovského národa, Božieho ľudu, vedeného Zerubábelom, ktorí sa sťažujú
na tých, ktorí sú v záriečí a o niečo sa usilujú. Pozrieme sa na tú štvrtú kapitolu Ezdráša. Keď chcete, môžete si to otvoriť, štvrtá kapitola, a ja teraz prečítam kus biblického textu. Keď sa dopočuli Júdovi a Benjamínovi protivníci, čítam od verša prvého pochopiteľne, že navrátenci zo zajatia stavajú chrám Hospodinovi Bohu Izraela, prišli k Zerubábelovi a rodovým náčelníkom a povedali im: Chceli by sme s vami stavať, lebo aj my uctievame vášho Boha a obetujeme mu od čias asýrskeho kráľa Esarhadóna, ktorý nás sem doviedol. Lenže Zerubábel, Ješua a iní náčelníci izraelských rodín im odvetili: Vy a my nesmieme spolu stavať dom nášmu Bohu, ale iba my sami staviame Hospodinovi, Bohu Izraela, ako nám rozkázal perský kráľ Kýros. Tak sa stalo, že ľud tejto krajiny sa usiloval odobrať chuť do práce judskému ľudu. Zastrašovali ich, aby nestavali. Okrem toho podplácali radcov, aby marili ich predsavzatie. Tak to bolo po všetky dni perského kráľa Kýra, až kým nekraľoval perský kráľ Darius. Za kráľovania Ahasvera na začiatku jeho kráľovania napísali žalobu na judských a jeruzalemských obyvateľov. V časoch Artaxerxa písal zas Bišlám, Mitredát a Tabéel so svojimi ostatnými spolupracovníkmi perskému kráľovi Artaxerxovi. Listina bola napísaná aramejským písmom a bola preložená do aramejčiny. Kancelár Rechúm a písar Šimšaj zostavili kráľovi Artaxerxovi správu o Jeruzaleme tohto znenia. Kancelár Rechúm, písar Šimšaj, ostatných spolupracovníci, sudcovia, nižší úradníci, dozorcovia a správcovia, ľudia z Uruku, Babylonu, Šúšanu, teda Elámci a ostatné národy, ktoré veľký a slávny Asnapár zajal a usadil v samárijských mestách a na ostatnom záriečí. A sme v našom verši 11. Toto je odpis listu, ktorý mu poslali: Kráľovi Artaxerxovi, tvoji služobníci, ľudia spoza rieky a tak ďalej. Nech je kráľovi známe, že Židia, ktorí sa vybrali od teba sem hore, prišli k nám do Jeruzalema, mesta spúrneho a zlého, a opäť ho stavajú a opevňujú hradbami a opravujú zbúraniska. Nech je teda kráľovi známe, že ak bude toto mesto postavené a jeho hradby budú opravené, nebudú odvádzať ani daň, ani dávku, ani clo a nakoniec to bude na škodu kráľom. Nuž, a keďže solíme solou paláca, nepatrí sa, aby sme sa ďalej prizerali na poškodzovanie kráľa. Preto teraz podávame kráľovi túto správu. Aby hľadali v kronikách tvojich otcov, veď v kronikách nájdeš a dozvieš sa, že toto mesto je mestom odbojným a škodí kráľom, ba i podrobeným krajinám, a že v ňom robievali vzbúry odpradávna a preto bolo toto mesto spustošené. Upozorňujeme teda kráľa, že ak toto mesto bude postavené a jeho hradby budú obnovené, nebudeš mať veru na zárieči účasť. A náš 17. verš. Kráľ poslal kancelárovi Rechúmovi, písárovi Šimšajovi a ostatným ich spolupracovníkom, ktorí bývali v Samárii, a iným na zárieči túto odpoveď: pokoj a tak ďalej. Obžalobný spis, ktorý ste nám poslali, bol jasne prečítaný v mojej prítomnosti. Na môj rozkaz hľadali a našli, že sa toto mesto odpradávna vzpieralo proti kráľom a že v ňom dochádzalo k odbojom a vzburám. A že v Jeruzaleme bývali mocní králi a panovali nad všetkými územiami, čo sú za riekou, a platila sa im daň, poplatok a clo.
Preto teraz vydajte rozkaz, aby sa zabránilo tým mužom stavať toto mesto, kým nevydám iný rozkaz. Varujte sa postupovať v tej veci nedbanlivo, aby z toho nevzrástla škoda v kráľov neprospech. Keď odpis nariadenia kráľa Artaxerxa prečítali pred Rechumom, pred pisárom Šimšajom a pred ich spolupracovníkmi, vybrali sa na pochytrok Židom do Jeruzalema a z vládnej moci im rozkázali prestať. Tak bola zastavená práca na Božom príbytku v Jeruzaleme a nerobilo sa až do druhého roku kráľovania perského kráľa Dária. Tak, je nám po prečítaní tohto kontextu tá efektívna stručnosť na štýl a tak ďalej ešte stále sympatická? No, možno, že už tak ani veľmi nie. Hej. Je to totiž reč tých zlých a kráľova odpoveď, ktorá vlastne tých zlých počúvne, ktorá im vyhovie. Prešlo sa in medias res, k jadru veci, no ale k jadru veci zlej. K jadru takej veci, ktorá je vlastne bojom proti Božiemu dielu. No ale ten tretí výskyt toho nášho a tak ďalej sa nachádza už v trošku inej situácii, v dosť inej situácii, v Ezdrášovi v 7. kapitole, ktorá sa nachádza po 6. kapitole, kde sa udialo niečo významné. Keď čítam tú 7. kapitolu od začiatku, prvý verš, po týchto udalostiach a myslí sa obnovenie chrámu a jeho posvetenie, ktoré sa spomína v kapitole predtým, počas vlády perského kráľa Artaxerxa prišiel Ezdráš, syn, a teraz sú vymenovaní všetci jeho predkovia, 6. verš. Tento Ezdráš vyšiel z Babylonu, bol zákonníkom skúseným v Mojžišovom zákone, ktorý dal Hospodin, Boh Izraela. Keďže bola nad ním ruka Hospodina, jeho Boha, kráľ mu dával všetko, o čo žiadal. Zároveň putoval do Jeruzalema húf Izraelitov, kňazov, levitov, spevákov, vrátnikov a nevoľníkov chrámu v 7. roku kráľa Artaxerxa. Do Jeruzalema došiel v 5. mesiaci v 7. roku toho kráľa. Na prvý deň 1. mesiaca bol totiž určený odchod z Babylonu a v prvý deň 5. mesiaca sa dostal do Jeruzalema, lebo na ňom spočívala dobrotivá ruka jeho Boha. Ezdráš si totiž zaumienil skúmať Hospodinov zákon, plniť ho a učiť izraelský ľud ustanovenia a právne predpisy. A sme v našich veršoch 11 a 12. Toto je odpis listiny, ktorú dal kráľ Artaxerxes kňazovi Ezdrášovi, zákonníkovi, znalcovi Hospodinových príkazov a nariadení pre Izrael. Artaxerxes, kráľ kráľov, kňazovi Ezdrášovi, učenému v zákone nebeského Boha, pozdrav a tak ďalej. Ja vydávam rozkaz, že každý, kto by v mojom kráľovstve mal vôľu, či z izraelského ľudu, či z jeho kňazov, či z levitov, ísť do Jeruzalema, môže sa vybrať s tebou. Kráľ a jeho 7 radcovia ťa posielajú preskúmať stav veci v Judsku a v Jeruzaleme, ako žiada zákon tvojho Boha, čo máš v ruke. A dopraviť striebro so zlatom, ktoré kráľ a jeho radcovia dobrovoľne venovali Bohu Izraela, ktorého príbytok je v Jeruzaleme, aj všetko striebro a zlato, ktoré nájdeš v celej babylonskej provincii, popri dobrovoľnom dare ľudu a kňazov venovanom domu ich Boha v Jeruzaleme. Preto za to striebro bezodkladne nakúp bíky, barany a baránky s príslušnými pokrmovými a nápojovými obetami a obetuj ich na oltári domu vášho Boha v Jeruzaleme. To, čo ty a tvoji bratia usúdite, že by bolo dobré spraviť so striebrom a zlatom, ktoré bude na zvyš, spravte podľa vôle svojho Boha.
Nádoby, ktoré dostávaš pre službu v dome tvojho Boha, odovzdaj pred Bohom v Jeruzaleme. Ostatné, čo ešte treba pre dom tvojho Boha, čo ti bude ešte treba vynaložiť, uhrať z kráľovskej pokladnice. Dramatický zrad v situácii. Po čase prekážok, keď sa Božie dielo zastaví, lebo prídu sťažnosti a kráľ im uverí, nastáva doba milosti, keď sa Božie dielo obnoví. O čo v tomto známom príbehu, verím, z knihy Ezdráš ide? Akéže to veci sa snažili tie postavy, tí písatelia tých listov, prejsť priamo? No, odpoveď je nasledovná. Kniha Ezdráš je o výstavbe Jeruzalema a o obnovení chrámovej služby. Tu sa vlastne hrá o osud Božieho ľudu. No a v takejto situácii sa nikto v komunikácii nezdržuje, ani tí zlí, ani tí dobrí. Keď ide o národ, mesto a chrám, o to, čo je inak kontroverzné, lebo jedni to nenávidia a druhí milujú, tak sa prechádza priamo k veci bez kvetnatých rečí. Možno ste mali tie pasáže otvorené v nejakom inom biblickom preklade a áno, je pravda, že namiesto toho môjho obľúbeného a tak ďalej majú iné preklady výraz napríklad teraz a teraz, teda nuž, dvojbodka. To však v podstate vyjadruje to isté. Že sa prejde priamo k tomu, o čo ide. No a z toho si asi vieme niečo vziať, nie? Čo si z toho môžeme vziať? No pre mňa osobne sú tieto biblické texty takou inšpiráciou v uvedomení si práve toho, o čom som hovoril. Že niekedy je na čase vynechať všetko doplnkové, sekundárne, okrajové a pristúpiť priamo k tomu, čo je podstatné. Povedať radšej a tak ďalej, alebo a teda, a prejsť k jadru veci. K tomu, čo je podstatné. Otázka je, že čo pre nás dnes, možno v tomto období života, nášho osobného, nášho života ako zboru, je pre nás podstatné. Kvôli čomu by sme sa teda nemali zdržiavať nejakými sekundárnymi záležitosťami? No odpoveď z jedného takého rozumného uhla pohľadu, ktorý je zároveň úplne v zákryte s tým, o čom hovorí kniha Ezdráš, znie, že podstatný je osud Božieho ľudu. Podstatné je to, čo sa v Božom ľude odohráva, to, čo sa v ňom odohrá. V novozmluvnom jazyku osud cirkvi. Napokon aj ten samotný chrám, ktorý je takým trňom v oku, toho Ezdráša vlastne v novej zmluve slúži ako obraz pre cirkev. V prvom liste Timoteovi v 3. kapitole vo veršoch 14 a 15 Pavol píše: Toto ti píšem, hoci dúfam, že čoskoro prídem k tebe, aby si vedel, ak budem meškať, ako sa treba správať v Božom dome, ktorým je cirkev živého Boha, stĺp a opora pravdy. Takže jedna z tých základných vecí, na ktorej záleží a pri ktorej je možno na čase dať nabok všetko, čo je vedľajšie, a súd zinšpirovaný Ezdrášom, ktorého sme čítali, radšej povedať a tak ďalej, a prejsť priamo k tomu je Boží ľud, je cirkev. Cirkev živého Boha je Božím domom, stĺpom, oporou pravdy, ako sme čítali v tom prvom liste Timoteovi, v 3. kapitole. No a vlastne o toto išlo už v tej starozmluvnej dobe. Ono to malo síce inú podobu, ale hodnota bola vlastne rovnaká. V tom čase medzi Božím ľudom prebýval Hospodín,
v Jeruzalemskom chráme, ktorý bol zároveň, ako vieme, z citácie Izajaša 56:7 samotným pánom Ježišom domom modlitby pre všetky národy. Vďaka bohoslužbe a Božiemu slovu, vlastne, ktoré mal starozmluvný Izrael zverené na starosti, sa mali tie ostatné národy dozvedieť, kto je Pán Boh. No a my v Novej zmluve pochopiteľne chrám nemáme. No ako sme čítali v tej 1. Timoteovi 3. kapitole, Božím chrámom sme my. A cirkev je zároveň podľa Pavlových slov akási opora pravdy a stĺp. Zase je to niečo podobné s tým starozmluvným kontextom. Našou úlohou je vyzdvihnúť pravdu, podobne ako mal predstavovať už ten starozmluvný ľud. Pravdu, ktorá si nájde ľudí, ktorí budú Bohu verní, ktorá vlastne presahuje nejakú kategóriu inštitúcie, pretože podstatná je skupina ľudí, ktorí sa držia Božej pravdy a jeho hodnôt. A takýto ľud tu vždy bol a vždy bude. No a pochopiteľne každé kresťanské spoločenstvo, vrátane toho nášho zboru, dúfa a chce byť jeho súčasťou. Niekedy možno trošku uletíme, ale chceme byť súčasťou toho pravého Božieho ľudu. To zároveň znamená, že je tu určitá úloha urobiť niečo preto, aby aj náš zbor bol pravým Božím ľudom. Otázka, ktorú si kladiem sám, bol som k tomu vlastne nútený už z pozície, ktorú som prijal v tomto zbore, ktorú som si bol nútený znovu položiť v súvislosti so zborovými voľbami, ktoré budú o 2 týždne. Čo vlastne pre mňa znamená zbor? Ten dnešný aktuálny tu v Bratislave, ten, o ktorom veríme, že je priestorom Božieho pôsobenia, aj keď má svoje problémy. Čo pre mňa znamená zbor? Čo pre mňa znamená cirkev, to spoločenstvo Božieho ľudu? Ja cítim, že sa nám asi nikomu v tom postmodernom prostredí, kde je mnoho príležitostí venovať sa realizácii vlastných záujmov, kto vie, ako nechce plýtvať energiou pre zborový život. A v tom si asi úplne rozumieme, som na tom úplne rovnako. Chápeme sa v tomto. Veľmi sa nám nechce. No lenže čo s tým? Čo s tým spravíme? Na akej úrovni dôležitosti sa pre mňa nachádza spoločenstvo Božích detí, Božia rodina, cirkev, zbor, pomenujme to akokoľvek. A to je otázka, ktorá či chceme alebo nechceme, reálne visí vo vzduchu a možno začína v tom vzduchu visieť čím ďalej tým viac. Je tu nejaké Božie spoločenstvo a jeho potreby. Keď sa vrátime k tomu starému, starozákonnému príbehu a keď si pozrieme inú knihu, ktorá je s touto knihou takou dvojičkou, knihu Nehemiáš, tak vidíme, že za čias Ezdraša a Nehemiáša sa mnohým Židom z Babylona, kto vie, ako vrátiť nechcelo, ísť budovať nejaký chrám. Lenže prichádza tá výzva, naskytá sa reálna možnosť, padnú slova a tak ďalej, poďme na to, čo je podstatné. Niečo sa vynechá, niečo sa preskočí v slovách a tiež v činoch. Ja som na túto knihu Ezdráš vo svojej úvahe nadviazal tým poukazom na Pavlove slova v 1. liste Timoteovi. To je inak pastorálny list, v ktorom je mnoho dobrých rád, ktoré si môžete prípadne znovu prečítať a zopakovať v pokoji doma. Ale v tomto svojom uvažovaní chcem počiarknúť len tú jednu podstatnú myšlienku. Myšlienku, že cirkev má svoje poslanie, tak ako mal svoje poslanie vlastne už starozmluvný Boží ľud. A že cirkev, tam je povedané, je cirkvou živého Boha.
toho istého Boha, ktorý sa prejavil vtedy v tých zápasoch Ezdráša a ľudí okolo neho, prejavil sa v zápasoch Timoteja a ľudí okolo neho. Otázka, ktorá pred nami stojí, je, či si uvedomujeme, že v spoločenstve veriacich je sila, ktorú inde vo svete reálne nenájdeme. Ono sa tomu možno niekedy ťažko verí, zvlášť keď sa pozrieme navzájom na naše tváre, ale pravdou je, že je to tak. Cirkev to je vlastne projekt. Nie môj ani váš. Cirkev to je projekt nášho Spasiteľa. Toho, ktorý má s nami svoj zámer. No a my sme čítali v tom úplne úvodnom texte slova apoštola Petra z 1. Petrovej 2. kapitoly verše 4 a 5. Pristupujte k nemu, živému kameňu, ktorý ľudia síce zavrhli, ale pred Bohom je vyvolený a vzácný. Aj vy sa dajte zabudovať ako živé kamene do duchovného domu, aby ste sa stali svätým kňazstvom, ktoré bude prinášať duchovné obety príjemné Bohu skrze Ježiša Krista. Cirkev ako spoločenstvo živých kameňov. A teraz prečítam jeden citát. Písmo používa pre charakteristiku cirkvi rôzne výrazy. Napríklad Božia cirkev, Kristovo telo, cirkev živého Boha. Patriť do Božej cirkvi je jedinečnou prednosťou, ktorá naplňa duchovné potreby človeka. Boh si praje zhromaždiť ľudí zo všetkých končín sveta a spojiť ich do jedného celku, Kristovho tela, cirkvi, ktorej hlavou je on sám. Všetci, ktorí sú Božími deťmi v Kristovi Ježišovi, sú členmi tohto tela. V tomto zväzku sa môžu tešiť zo vzájomného spoločenstva a zo spoločenstva so svojím Pánom. Slovo cirkev používa Biblia v dvojakom význame. Vo všeobecnom zmysle označuje cirkev na celom svete. A v užšom zmysle označuje cirkev zbor v určitom mieste alebo oblasti, napríklad v Ríme, Korinte, v Tesalonike, v Galácii, v Ázii, v Sýrii, Kilíkii. Kristus ako hlava cirkvi a jej živý Pán prejavuje hlbokú lásku k členom svojho tela, preto má byť v cirkvi oslávený. Prostredníctvom cirkvi zjaví mnohotvárnu múdrosť Boha, to je citát z Efeským. Každý deň svoju cirkev živí a jeho vrúcným prianím je, aby, opäť citát, sám sebe pripravil cirkev slávnu, na ktorej nie je poškvrny, ani vrásky, ani nič podobné, aby bola svätá a bezúhonná. Viete, odkiaľ som citoval? Z takej fialovej knižky, ktorá má byť praktickým návodom na fungovanie aj nášho zboru. Takže čo je to dnešné motivačné posolstvo, keďže kázeň nie je prednáškou a kázeň by mala k niečomu vyzývať? Takže to posolstvo je jednoduché a znie. Dnes nemáme čas zasekávať sa niečím, čo je druhotné, sekundárne, vedľajšie. Zbytočným hovorením alebo robením niečoho, na čom až tak nezáleží a dôležité je prejsť rovno k veci. V zmysle toho, o čom som rozprával v tomto svojom krátkom duchovnom uvažovaní, ide o to hovoriť a robiť to, čo vedie k rastu cirkvi Božieho ľudu. Tak to bolo u Ezdráša, tak to bolo u Timoteja. Nechceme to vlastne všetci. Problém je v tom, že si to niečo vyžaduje. Metaforicky vzaté, niekedy povedať to a tak ďalej. Niečo vynechať, venovať sa niečomu, na čom záleží. A to povzbudenie, ktoré máme z biblických príbehov, vrátane toho Ezdrášovho, vrátane Pavlovho a ďalších, je, že ako ani Ezdráš a Timotej, ani my v tomto nie sme sami. A máme sa o koho oprieť.
Takže to prianie moje je, aby nám Pán Boh pomáhal v tom, aby sme boli schopní vnímať to, čo je podstatné, aby sa nám s jeho pomocou darilo naplňať potreby cirkvi a prechádzať priamo k veci. Amen.